No, ešte to nie je tam, to by som asi ťažko dlho skákal. Čaute ľudia, tu som na strávy domového videa. Dneska si ukážeme keď nepočítame tú shortu, po veľmi dlhej prestávke nejaký ten content a toto bude z hardcore servera AFI Hardcore. Je to hardcore server youtubera AFI a neviem čo k tomu dodať. Tak, snad si to užijete. Najprv vám ukážeme jeho lietajúci ostrov, ktorý nemá zabezpečený. OK, tak to či idem zabezpečiť. To ja mám normálne panický strach z toho, že spadnem. Tak to obstávam. Hej, pokladanie schodov nie je moja silná stránka. Keď som zistil, že mi toto veľmi nejde, išiel som získavať zlaté jablka. Problém bol v tom, že nevedel som, že na týchto stromoch sa jablka nespawnujú. Takže asi 10 minút som ničil listy motikov, až kým ma to neomrzelo. Keď som prišiel na to, že jablka asi nezískam, išiel som sa vyspať, ale Minecraftu sa nepáčilo ani to. OK, chod spať. Chod spať. Dobre, rýchlo. Nechcem zabrať hneď prvú noc. Nie, nechcem, choď preč. Choď preč navždy. OK, poď spať, rýchlo. Rýchlo. Tak som si začal stavať domeček. Som podarilo, je to presne tento barák a potom som išla mu rozšíriť ostrov, veď prečo nie? Keďže v môjom mozgu nie je vytrvalosť, tak som sa na to vykašľal a išiel som opraviť schody. Neúspešne. Ale som lenivý, tak som išiel opraviť barák. Taktiež neúspešne.
Ale nemal som čo robiť, tak som ešte trošku opravil podlahu. Neviem, nakoľko sa to podarilo, ale stalo lepšie ako tá hlina. Potom som sa rozhodol ísť ku môjmu domu, postaviť si most, ale tiež neúspešne, nevystačili mi bloky, tak som sa iba vrátil domov, pozrel som si, čo tam mám a voilà, sme na konci videa. Tak ja dúfam, že sa vám to páčilo, dajte like a odber a vidíme sa na budúce. Nazdar.